7. marca 2025 navštívil našu školu jediný Slovák, ktorý v roku 1999 videl Zem z vesmíru. Slovenský kozmonaut Ivan Bela. Porozprával nám okrem iného aj o svojom pôsobení na vesmírnej lodi a čo všetko musel pred letom absolvovať. Žiaci a pedagógovia našej školy mali možnosť s ním diskutovať o veciach vesmírnych i pozemských. Odpovedal na množstvo zaujímavých otázok a ochotne rozdával podpisy. Podpísal sa aj do školskej kroniky a školskej televízii poskytol krátky rozhovor. Ďakujeme za tento neopakovateľný zážitok. Milí kolegovia, vážení kolegovia, milé deti, dovolte, aby som medzi nami privítala našich vzácnych hostí. A určite vám tieto tváre nie sú neznáme, ale napriek tomu vám predstavím pána generála Ivana Belu. A musím spomenúť a poďakovať sa na tomto mieste druhému pánovi generálovi, pánovi Petrovi Vojtekovi, vďaka ktorému vlastne pre nás návštevu pána Ivana Belu zabezpečilo. Určite budete chcieť vedieť niečo o tom vesmíre, o spôsobe života kozmonautov, čo kozmonauti v tom vesmíre robia, ako sa tam žije, ako sa tam spí, odpočíva, pracuje a tak ďalej a tak ďalej. Ale začneme postupne. Všetko to začalo niekedy v roku 1997, keď sa slovenská strana rozhodla, že vyšle svojho občana do vesmíru. So mňou sa prihlásilo, že chceme študovať na Vysokej vojenskej leteckej škole v Košiciach ďalších 55 mojich spolužiakov. Museli sme absolvovať veľmi prísne lekárske, fyzické, psychologické, zdravotné testy v Ústave leteckého zdravotníctva v Prahe, ktoré trvali viac ako 3 týždne a to bolo v podstate od rána do večera neustále nejaké vyšetrovanie, psychotesty, fyzické záťaže a tak ďalej. A na konci po tých 3 týždňoch nám povedali, že z týchto 55 záujemcov sme schopní absolvovať vysokú vojenskú školu v podstate a stať sa vojenským pilotom po tej zdravotnej, fyzickej, psychologickej stránke len 5. Z toho len 2 sme prešli na nadzvuk a 3 na podzvukové lietadlá, to znamená vrtuľníky, dopravné letectvo alebo podzvukové bitevné lietadlá. Takže tu už vidíte, že to prvé sito bolo veľmi husté, že z 55 ľudí, ktorí mali záujem stať sa vojenskými stíhacími pilotmi, sme prešli len 2 z kozmickej strany. Ono to vnútri vyzerá trošku ináč, ale ono to v princípe funguje na niečom takom, ako sú tie bifonky, polievky proste. Tie potraviny sú buď sušené mrazom, alebo úplne dehydrované. Za prvé, keď je dehydrované, je lahúčka, neváži to skoro nič, strašne dlho to vydrží a v podstate zachová si to všetky živiny. Čo vás k tomu motivovalo, že prečo ste chceli byť kozmonautom? Ja som vyrastal na dedine, kde proste každé dobrodružstvo bolo pre nás výzvou. Od malička som mal sklony k nejakým extrémnym veciam, či už športom. Čítal som knihy v knižnici, lebo vtedy nebol internet, neboli počítače, neboli mobily, nebolo nič. Jediným zdrojom informácií boli knihy, takže každý raz do týždňa bola v dedine otvorená knižnica, kde som vždycky 5-6 kníh pod pažou vybral, či už to boli dobrodružné romány, rôzne encyklopédie, cestopisné veci. Proste veci, ktoré mi umožnili rozšíriť svoj pohľad, dozvedieť sa nové veci. Ďakujeme vám za návštevu našej školy a za rozhovor. Rado sa stalo, dúfam, že čas, ktorý sme spolu strávili, bol nielen príjemný, ale aj užitočný a chceme zaželať všetkým študentom, aby aj im sa darilo v štúdiu, aby sa im podarilo študovať a pracovať v oblastiach, ktoré chcú, aby sa im darilo v živote a aby sa aj im splnili tie sny, ktoré majú. Ďakujem.